Vitajte pri sledovaní tohto videa na začiatku 3. dielu 2. série z cyklolode. V tomto videu sa pozrieme na dva ostrovy v Jadranskom mori. Prvý z nich bude Vis. Vis je ostrov v chorvátskej Dalmácii v Splitsko-dalmatínskej župe. Je približne 17 km dlhý a 8 km široký. Spolu s Lastovom sú to najvzdialenejšie trvalo obývané ostrovy Chorvátska. Historicky najvyšší počet obyvateľov mal Vis v roku 1910, a to 10 000. V súčasnosti sa populácia znižuje a aktuálne tu žije do 4 000 obyvateľov. Zakotvíme v rovnomennom prístave na severovýchodnej strane ostrova. Naše prvé kilometre na bicykli vedú do reštaurácie v Jurajovej pevnosti. Fort George, ako sa pevnosť oficiálne volá, nesie názov po britskom kráľovi Jurajovi III. Pevnosť bola postavená po tom, čo Rakúšania postúpili ostrov Francúzsku ako súčasť mierovej dohody nadiktovanej Napoleónom. Zasiahli Briti a vybudovali na ostrove sériu opevnení, z ktorých je Fort George najväčšie. Z pevnosti nás kolesá bicyklov dovezú do zátoky Paria. Sem sa ideme pozrieť na pozostatok minulého režimu, a to na úkryt pre ponorky. Tento úkryt je len jeden z mnohých, ktoré sa dajú nájsť na ostrovoch či pevninskom pobreží. Zo zátoky sa vraciame späť do Vis. Na malom výbežku priamo pri vstupe do prístavu je kostol svätého Hieronima, ktorý akoby dával pozor na celý prístav. Na druhý deň nás čaká cyklotúra po obvode ostrova. Do nôh si dáme 33 km a 800 metrové prevýšenie. Prvou zastávkou na trase bude zátoka Stiniva. Nájdete ju na južnej strane ostrova a treba si k nej zostúpiť pešo. Malá kamienková pláž, obkolesená strmými skalnatými stenami, vyzerá ako z rozprávky. V zátoke je malý bar, dá sa tu prenajať čln a odvážnejší si môžu vyskúšať skalolezectvo. Zo zátoky pokračujeme k občerstveniu v Podšpilie. Tu sa dá odbočiť a pokračovať na Hum, na najvyšší bod ostrova. Dosahuje výšku 587 metrov a je na ňom vojenský objekt. Pod vrchom je Titova jaskyňa, v ktorej sa mal údajne ukrývať a viesť odboj budúci prezident Juhoslávie. Vrchol ale vynecháme a pobrežnou cestou zostúpame do Komiže. Hneď na vstupe do mesta upúta pozornosť kláštor a kostol svätého Mikuláša. Prvé písomné zmienky o kláštore sú z 12. storočia. K obvodovým múrom sa v 13. storočí postavila hranatá väža slúžiaca na obranu. Vyššia väža je väža Zvonice, ktorá dostala svoj posledný vzhľad v 18. storočí. Vchádzame do Komiže, prístavného mesta na južnej strane ostrova. Je tu pláž, potápačské centrum a reštaurácie. Po kúpaní je opäť treba vystúpať na hrebeň ostrova, za čo je ale odmena v podobe rýchleho zjazdu naspäť do Vis. Tu nás už čaká naša cykloloď, ktorú si v krátkosti predstavíme. Loď je vlastne pojazdný hotel s 18 kajutami, kde každá má svoju klimatizáciu, sprchu a toaletu. Na lodi raňajkujeme a večeriame. Na lodi je bar, sandek a v zadnej časti kúpacia plošina.
Loď je elektrifikovaná a nabíjanie zariadení nie je problém ani počas noci. Loď je napojená na dátovú sieť a internet je dostupný počas celej plavby. Všetky ďalšie informácie nájdete na stránke cykloloď.sk. Hneď po raňajkách sa preplavíme na ďalší ostrov, ktorým je Šolta. Malý ostrov je v tesnom susedstve s Bračom, od ktorého je oddelený len 800 metrov širokým prielivom. Rozmery ostrova sú 18,5 na 4,5 kilometra. Najvyšší bod je Veľa Straža s výškou 212 metrov nad morom. Z prístavu v mestečku Rogač, kam premáva aj trajekt zo Splitu, si dáme krátku cyklotúru do Maslinice a späť. Na celom ostrove žije len 1700 obyvateľov a tak je Šolta vlastne jedna veľká obec s miestnymi časťami, ktorých súčasťou je aj Maslinica. Po nalodení sa opäť plavíme. Čaká nás posledná preplavba do Splitu. Poslednú noc strávime tu a pri tejto príležitosti si ukážeme Diokleciánov palác, ktorý je dominantou starého mesta. Palác bol postavený v 4. storočí rímskym cisárom Diokleciánom. Obdĺžnikovej stavbe o rozmere 215 x 180 metrov dominuje veža a zvonica katedrály svätého Domnia. Katedrála pôvodne slúžila ako mauzoleum pre Diokleciána, neskôr však bola vysvetená a je tak jednou z najstarších katedrál slúžiacich v takmer nezmenenej podobe na svete. Už v roku 1979 bola zapísaná do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Zábermi zo Splitu sa s vami lúčime. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.